A teraz ruku na srdce. Nájde sa vo vašom voľnom čase priestor i na čítanie kníh? Ak nie, skúste to napraviť. Teraz je na to ideálny čas. Máme tu totiž marec, mesiac knihy. Počas týchto dní sa našich najmenších rozhodla do tajov literatúry zasvetiť i mestská knižnica Ľudovíta Vladimíra Riznera. Marec bol vyhlásený za mesiac knihy ešte v roku 1955, a to na počesť národného buditeľa a ľudového spisovateľa Mateja Hrebendu. Počas tohto mesiaca sa v slovenských knižniciach konajú rôzne zaujímavé podujatia. Niekoľko si ich pre svojich čitateľov pripravila i mestská knižnica Ľudovíta Vladimíra Riznera, a to predovšetkým pre deti a mládež. Pre deti materských škôl a pre prvé ročníky základných škôl sme pripravili súťažno-zábavný kvíz o bezpečnom správaní sa detí na cestách. Pre mladšie ročníky základnej školy sme pripravili ešte literárne pásmo o živote a diele našej známej spisovateľky pre deti a mládež Ľudmily Podjavorinskej. Pripomínali sme si jej výročie úmrtia. Ukratení nezostali ani žiaci 5. a 6. ročníkov základných škôl, ktoré sa môžu tešiť na kvíz o porekadlách a prísloviach. A taktiež máme tradičné informačné besedy, tradičné besedy o regionálnych spisovateľoch. V tomto roku si pripomíname okrúhle výročia napríklad pána Fedora Cádru, Dušana Mitanu a mnohých iných. Aj keď by sa možno mohlo zdať, že v dnešnej dobe zapadajú doma deťom knihy prachom, nie je to celkom pravda. Ešte stále sa nájde dostatok mladých ľudí, ktorí majú pozitívny vzťah k literatúre. Voľný čas rada trávim čítaním. Rada čítam knihy také naučné, napríklad jedna sa volá Povestia iné zvesti, to je o hradoch. Ďalšie možno encyklopédie nejaké. Ale niekedy aj rada čítam také skôr rozprávky, niekedy aj knihy skôr pre staršie deti. Knihy čítam, lebo ma to baví. Možno raz za 2 dni večer. Tuto som zaregistrovaný a chodím sem možno raz za mesiac. Najradšej mám detektívky, Traja pátrači. Keď si som čítal Grizzly Gabo. Chodím si sem vypožičiavať knihy hlavne o zvieratách a tomu podobné. Nemám nejak vyhradeného spisovateľa. Proste aká kniha sa nájde, takú vezmem. A knihy o zvieratách ma zaujímavé preto, lebo vlastne tie zvieratá sú také zaujímavé. Naučím sa o nich veľa nových vecí, čo som vedela a čo nie. A v budúcnosti by sa s nimi aj chcela pracovať. Spomínané akcie pre školákov budú v knižnici prebiehať počas celého mesiaca. Samozrejme, marcom mesiacom knihy sa naša práca nekončí. Školy a učitelia sa samozrejme môžu hlásiť aj v nasledujúcich mesiacoch. Dúfame, že i podujatia, ktoré sa konajú v marcových dňoch, prispejú k tomu, že si kľúčku v knižnici bude podávať čoraz viac mladých ľudí. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.